micky. Je večer a máme tu haul. Takže teraz si tu rozbalíme to, čo mi doniesli kamarátky, ale narýchlo vám ukážem môj fitček. Takže dneska tu mám takéto tričko z DMK, teda nie z DMK, bože, z Deichmannu, tam sú aj trička a takúto sukňu veľkú, neviem, či vidíte až po zem, ale som dosť nízka. Takže takúto sukničku peknú, dlhú, to je teraz taká móda, takže idem si sadnúť. Nejakých pár vecí mi tu kamarátky doniesli, aj z dovolenky som si doniesla niečo, tak uvidíme. Toto mám od kamarátiek, takže toto. Ja si to dám na zem a budem to po jednom vyberať, hej. Takže veľmi pekne ďakujem Ľudke a Danke, že mi takéto veci kúpili, pretože... Takže toto je ako prvé. Toto sú tu nejaké chrumky kolotočové. Takže... Dobre. Ako druhú vec tu máme... Čo to je? Píšať. A ja ich tam máme aj viacej, takže ja vám to takto tu poukladám. Takto. A ešte asi jednu mám. Toto. Takže, takto to je všetko dokopy. Toto je krokodíl, teda dinosaurus, to sme vôbec neľúbi. Toto je nejaké pitíčko a toto už neviem, ak sa to volá. Počkajte, idem to vyhľadať. Takže už som to vyhľadala a volá sa to Kuromi. Veľmi pekné a populárne. Čo som dosť rada. Dobre, ako druhé tu máme nejakú obaločku. Tu si rozbalíme potom, hej. Nebudem si teraz rozbalovať, ale niečo mi tam hrká. Preboha, to čo tam je? Že som tam niečo nerozbila. Ako druhé. Joj, streká mi tu niečo. Tuto. Vôňa, že? Wow. To je pekné, toto tu máme. Hej, pekné. Jedem si to teraz všetko rozbalovať. Prepáčte, ja tak kašlem. Toto. Nejakú voňavku. Ale asi bude používaná. Ja sa skúsim ovoňať. Dobre, toto je na nejaké party. Dobre. Počkajte. Takže... Ako druhé tu máme toto. Čo tam môže len byť? Wow, to je pekné, takýto prívesok. A neviem, prečo mi tam dali I, keď sa volám Sara Maralová. Ty kokos. No to neviem, to si potom rozbalím všetko. A ešte jedno tu mám. Počkajte. To som si už musela otvoriť, bo som bola nedočkaná. Takže ja som si ešte zabudla, že ja som si kúpila na dovolenke kabelku. A je dosť pekná. Stála 25 €. Lacná jak vož. Ale je dobré, proste populárna. Takže takáto krásna. A takú istú má moja sestra, lebo ona musela opakovať, viete? Takže takto. Ale nie, robím si prču. Ja som po nej opakovala. Nevadí. Aj tak sa so mnou rovne baví. Takáto krásna. Je pekná hnedá. Značka je, že Valentína. Vieš? Krásne, bože. Tu sú také tieto krásne, bože. A má zlaté doplnky pekné.
Je dobrá, že si ju môžeš zobrať aj k športovým veciam, sa dosť hodí k takým lukom dobrým, že akože, viete. Takže všade sa ona hodí. Počkajte, prepáčte. Tu má mama tam strúha niečo. Asi na múku. Krásna je, vnútri čo je. Kúkam. Počkajte, ja som ešte zabudla, že moja kamarátka mi dala toto. Takéto náušnička, len som si ich musela dať sem. A to nie je bižutka. Toto som našla ináč na zemi. To som na dovolenke akože našla, takže hneď si to môžem niekde nalepiť. Nie? Anciáša svojho. No takže si to niekde nalepím. Možno na ruku. Ja viem, čo to nalepím. Ty kakás. Ticho, môžete byť ticho. Ticho, môžete byť ticho. Ľudia, ináč budem natáčať livestream. Takže, aby tam bolo veľa ľudí. Hej? Takže, stopnem to, počkajte. Jak sa vám video ľúbilo, tak nezabudnite dať like a odber a sledovať ma. Čaute!